OCD, nebo jinak také obsedantně kompulzivní porucha, ovlivňuje zejména myšlení a duševní pohodu člověka. Má více podob, od vtíravých myšlenek až po různé rituály. Co obnáší život s touto nemocí, nám přiblíží můj host Krištof. Ahoj Krištofe. Dobrý deň. OCD je tedy duševní porucha, která ovlivňuje myšlení člověka. Jak se to typicky projevuje? Tak u mňa sa to prejavuje aj v podstate tými vtieranými myšlienkami. Tie akože pociťujem asi najčastejšie. Okrem vtieravých myšlienok, áno, aj tie rituály. Mám nejaké, ako v podstate to je tá pasívna, aktívna stránka, by som povedal, že jedno z toho sa mi deje ako neovplyvniteľne a to druhé v podstate ja sám ovplyvňujem. A čiže u mňa sa to napríklad prejavuje vtieranými myšlienkami, keď sa hlavne snažím nejako oddychnúť alebo keď sa na nič nesústredím, a potom nejaké tie rituály, väčšinou je to v podstate moja okamžitá reakcia na tú vtieravú myšlienku. A dokázal bys na nějakém příkladu přímo přiblížit možná, jak člověk s OCD přemýšlí? Úplne kľudne. Tu poviem ako príklad v podstate OCD, čo sa mi dialo pred asi 6 rokmi, lebo ja som mal niekoľko fáz toho OCD, vždy z iných dôvodov, iné vtieravé myšlienky. V podstate to úplne prvé, čo som pociťoval, sa prejavovalo vo forme veľmi veľkej germafóbie, čiže paranoje z chorôb, z baktérií, vírusov. A tam v podstate vtieravé myšlienky sa mi naskytovali napríklad takým spôsobom, že bol som v obchode na nákupe s rodičmi a vôbec som sa nemohol priblížiť v podstate ku pultom, na ktorých bolo surové mäso, lebo som sa bál, že aj keď je v obale, tak ten obal môže byť špinavý a ja sa ho dotknem a neuvedomím si to a potom si tými prstami prejdem po tvári a že už to ma nakazí a že potom dostanem salmonelu a neviem ako všetko. S tým, že väčšinou potom tie rituály sa prejavovali takým spôsobom, že napríklad od toho pultu viacej odtiahol, veď som sa snažil byť takto opatrný, keď som tam prechádzal. Takisto už tedy som mal dlhšie vlasy, snažil sa ich nejak dávať na druhú stranu a takto podobne vlastne. Uh-huh. A vzpomínáš si na nějaký moment, kdy jsi poprvé řekl, že bys vlastně mohl mít tuhle poruchu? Spomínam si na v podstate prvý moment, kedy sa mi nejaká takáto vtieravá myšlienka naskytla. A ten moment bol v podstate o tom, že jedol som polievku, v ktorej bol syr a cítil som si, že ten syr bol plesnivý, aj keď bol v balení, bol ešte v záruke. A v podstate od toho momentu som sa začal ako keby bať toho, že fúha, syr zabalený v obale, v záruke je plesnivý. Toto sa mi môže stať úplne všade. Uh-huh. A to bola ako keby moja prvá vtieravá myšlienka, ktorú som reálne pocítil. A v podstate od tej chvíle som pociťoval, že mám nejaké takéto vtieravé myšlienky. A přišel jsi na to nějak sám, že vlastně můžeš být jakoby zařazený do nějaké takovéhle skupiny, jakoby, nebo mít nějakou tu poruchu? Jak jsi na to vlastně přišel? No v podstate ja som na to, dalo by sa povedať, že som na to prišiel sám a skôr som na to prišiel aj takým spôsobom, že snažil som sa zistiť, že čo je so mnou zlé, s tým, že najviac mi sedelo, že asi OCD, keď som sa pozeral v podstate aj na tie symptómy, na to, ako sa to prejavuje a podobne. S tým, že ale není to také, že čisto samodiagnóza, bol som v podstate aj u profesionálov, povedal som im moje symptómy, ako sa cítim, povedali mi, že áno, toto znie ako OCD, aj keď u profesionálov som v podstate bol až niekedy minulý rok. Pred tými 6 rokmi som to iba mal ako niečo, ako nejaký strach, nejaké úzkosti a ako OCD som to ešte nevnímal, ale už som vnímal, že je so mnou niečo zlé a až v podstate minulý rok som získal ako keby oficiálnu diagnózu. Uh-huh. A existují na to třeba nějaké léčebné metody? Tak minimálne, čo hovorili mne a čo hovoria takmer každému, že najlepšia liečebná metóda na OCD je kombinácia v podstate aj nejakých liekov,
a aj terapie vo forme chodenia ku psychológovi. Ku psychológovi som chodieval aj pred tými 6 rokmi, ale tam sa mi moc nezdalo, že mi to nejak pomohlo, sa musím priznať. Hlavne kvôli tomu, že mne sa to tak dávnejšie začalo zlepšovať, ako keby až potom, ako som prestal chodiť k tomu psychológovi a ako keby som si to nejak ja sám vedel odbrániť, prestať nad tým uvažovať, s tým, že teraz pred tým rokom, kedy som mal vlastne ďalšiu fázu OCD, tak už som začal aj brať nejaké lieky, síce iba nejakú menšiu dávku, ale teda hej, beriem na to nejaké lieky, tuším, sú to jedny z tých najčastejších antidepresív, čo sa dávajú. A počas toho som ešte aj chodil ku psychológovi. V podstate od neho som dostal nejaké rady, ktorých sa, ako snažím sa aj dodržiavať, zároveň sa snažím aj nejak sa s tým vysporiadať sám. A dalo by sa povedať, že teraz som v takom štádiu, kde to OCD není už úplne paralyzujúce, nie je už úplne nejak proste mne poškodzujúce, už nepociťujem kvôli tomu tak veľké úzkosti, že neviem cez deň nič robiť. Viem s tým v podstate žiť. Čiže toto je asi tá moja liečba, že aj kombinácia tých liekov, aj kombinácia v podstate rád od toho psychológa, aj kombinácia mojich vlastných nejakých spôsobov. Já bych se možná ještě zeptala, co tak mohly obsahovat zhruba, jestli by si mohl popsat ty rady od toho psychologa? V podstate tie rady od psychológa sú hlavne o tom, že tie veci, ktorých sa bojím a tie spúšťače, ktorých sa bojím, že mám sa s nimi mať schopnosť nejak viac vysporiadať a viac sa s nimi postaviť, napríklad spôsobom OK, toto sa môže stať, no a čo? A skúsiť si to proste takto hovoriť, že OK, môže to stať, no a čo? Čo bude potom? To teraz ma to nemusí zaujímať, lebo sa to ešte nedeje. A v podstate toto je asi jedna z tých najlepších rád, čo by som povedal, že je pre ľudí, ktorí majú OCD, že mať tú schopnosť si povedať, že no a čo, teraz na to netrápí. A je ještě něco dalšího, co bys možná takhle ze svojí vlastní zkušenosti dokázal poradit člověku, který se třeba pere zrovna s touhle poruchou? Ako pri nejakých prípadoch, znova poviem ten príklad, čo som mal spred 6 rokov, tú germafóbiu, lebo o tom ja musím najviac hovoriť a aj o tom mám najväčšie pohodlie, čo sa týka hovorenia, že proste som iba čím ďalej, tým viacej sa skúšal dostávať do tých ako keby špinavých a situácií plných baktérií, napríklad skúšal som chodiť cez tie regály so surovým mäsom, proste normálne som ich bral do ruky, pomáhal som rodičom baliť surové mäso, akože vyberať a dávať do chladničky, do mrazáku. Prestával som sa skúšal sa prestať nejak viacej uchylovať, keď som teda napríklad išiel cez nejakú ulicu, ktorá sa mi zdala, že je špinavá a takýmto nejakým spôsobom som veľmi pomaly, ale isto sa dostal do štádia, kde znova nie je to úplne preč, ale je to natoľko preč, že s tým viem žiť každodenný život. Takže je třeba i možný rozdělit vlastně ten tvůj život na nějaké třeba lepší a horší fáze. Ty si něco takového zmiňoval, že vlastně to bylo třeba horší, teďka zrovna v tuhle chvíli je ti možná líp? Ako v podstate áno. U mňa to OCD som si všimol, že sa prejavuje takým spôsobom, že ako keby vo chvíli, kedy mi jedna z tých obsesí prestane, naučím sa s ňou žiť a naučím sa s ňou nejak pracovať, si začínam všímať, že napríklad začína vznikať nová obsesia. A v podstate v poslednej dobe som sa aj tento cyklus snažil nejako prelomiť a tie obsesie ako keby zastaviť ešte predtým, ako mi úplne plnohodnotne začali. Takže už možná trošku začínáš přebírat vlastně to nějaké vedení nad tou poruchou, dalo by se to tak třeba říct? Dalo by sa tak povedať, ako nie je to ešte úplne v takom štádiu, ale dalo by sa povedať, že už mám nad tým nejakú väčšiu kontrolu. A existuje třeba i nějaké prostředí, kde je větší pravděpodobnost, že se ti to OCD nějakým způsobem projeví? U mňa osobne
áno, viem povedať, že mám nejaké miesta, kde zase napríklad menšia šanca, že sa mi to prejaví, čo sú väčšinou tiché miesta, miesta, ktoré poznám, miesta, kde ma veľa vecí nevie až tak vyrušovať. Alebo napríklad proste miesta, kde mám nejakú tú pamäť, že viem, je to takto, nič sa tu asi nebude meniť, viem tu zavrieť oči, byť v kľude a na chvíľku ako keby prestať byť ovplyvňovaný aj vonkajšími, aj tými nejakými vnútornými podnětmi. Donutila tě ta porucha změnit i něco ve svém životě? Áno, určite. Čiže znova pri tom prípade s tou ako keby germafóbiou, tak tam som napríklad sa prestal dotýkať veci, ktoré som považoval za špinavé. Napríklad párkrát som si nebol ochotný sadnúť v autobuse, lebo som si hovoril, že človek, tá sedačka je špinavá, človek je celá od špiny. Alebo veľakrát som proste odmietal niečo zjesť. Nevedel som, že s tým je reálne nejaký problém, iba som s tým mal proste problém, že tam niečo môže byť. A setkal ses třeba už s nějakými mýty, co se týče OCD? Tak samozrejme, asi ten najčastejší mýtus je taký, že OCD je iba o tom, že chceš mať všetko v poriadku, chceš mať všade upratané a všetci ľudia, čo majú OCD, nerobia nič iné, iba upratujú, alebo že keď veľakrát ľudia hovoria, že mám OCD, to sa mi nepáči, že jedna ceruska je nakrivo. To sú väčšinou mýtusy, alebo je to v podstate niečo, čo bolo raz zobrané von z kontextu a dal sa tomu nový, ale nepravdivý kontext. A třeba když se s tímhle setkáš, tak rád vlastně vysvětlíš třeba, o čem ta nemoc je, nebo spíš to necháš být? Ako väčšinou to nechám na pokoji, lebo neviem, veľakrát keď vidím nejaký takýto prípad, že niekto hovorí, že mám OCD, tu sa mi nepáči, že niečo nakrivo, tak si poviem, že nedáva pre mňa zmysel a celkovo mám príliš málo energie na to nejak vysvetliť a až tak to mňa osobne netrápi. A možná bych se tak nějak zeptala na trošku osobnější otázku, jak jsi to měl třeba doma, jak tě vnímali, protože přece jenom člověk tráví velkou část jakoby svého života. Ty jsi říkala, že už ti to vlastně, nebo že si to začal pociťovat velmi brzo, tak jak jsi to měl třeba doma? Tak ako nerobilo to nejaké veľké problémy, áno, samozrejme aj moji rodičia, aj súrodenci pociťovali, že hej, mám teraz ja u seba nejaké obmedzenia, ktorých sa ako snažili sa ich dodržiavať. Nedalo by sa povedať, že napríklad mi rodičia neverili alebo niečo tak podobne. V podstate aj moji rodičia veľakrát mi vyvovali aj tých psychológov, aj podobne. Čiže v podstate u mňa doma sa mi veľmi snažili pomôcť sa s tým nejako vysporiadať a boli veľakrát ochotní sa aj mne prispôsobiť, keď som mal nejaké tie väčšie rituály a väčšie obmedzenia. A jak môže třeba takové prispôsobení vypadať? Čiže napríklad, áno, rodičia vedia, že nebudem chodiť okolo tých regálov so surovým mesom, tak ani oni nepôjdu a proste to nejako obídu v tom obchode, alebo vedia, že si nesadnem v autobuse, tak oni si sadnú, ja som vedľa nich a nejak ma nenútia, že nech si taktiež sadnem a tak podobne. A dokázal bys říct, jak dlouhá byla třeba ta cesta k tomu, aby ses dostal vlastně na teďka relativně to dobré období? No, dalo by sa povedať, že táto terajšia fáza, čo v podstate mám, začala mi začiatkom júla. V podstate išiel som kvôli tomu aj ku psychiatrovi, aj ku psychologovi niekedy okolo konca júla. A s tým, že by som vedel povedať, že v podstate už nejak v septembri, v októbri som bol na tom celkom v pohode. Čiže tu mi to trvalo iba zo pár mesiacov, ale napríklad tej úplne prvej fáze, keď som ešte nevedel a keď som sa s tým snažil furt vysporiadať, tak to trvalo aj niekoľko rokov v podstate. A je třeba něco, co by si chtěl vzkázat lidem, kteří možná teďka s něčím takovým bojují? Ako čo by som vedel odkázať, je, že úprimne nebojte sa,
vaše obsesie nie sú skutočné, nestane sa to. Dôverujte mi, nemusíte mi dôverovať, ale veľmi verím tomu, že to, čoho sa bojíte a to, aké máte intruzívne pocity, nebudú skutočnými. A naozaj vždy je najlepšie, skúste sa nejako rozptýliť, skúste niečo urobiť, skúste napríklad ísť von, nadýchať sa čerstvého vzduchu a už iba to vám vie aspoň krátkodobo pomôcť a je to o mnoho lepšie ako nejaký rituál, ktorý môže byť ešte aj seba poškodzujúci. To by som povedal asi. Tak jo, tak děkujeme za rozhovor. A ďakujem. Ať se daří.